ako si vyberáme nášho partnera. V dnešnom videu by som sa s vami porozprávala rada o tom, ako sa to vlastne stane, že si nakoniec vyberieme toho, koho si vyberieme a či je to o šťastí. Mnohé ste si určite všimli, že môžete mať kamarátku, ktoré sa na prvý raz podarilo si vybrať dobrého, kvalitného životného partnera, s ktorým je šťastná. A potom sme tu my, ktorým sa nedarí na prvý krát, na druhý krát, na desiatý krát vybrať si toho správneho. Prečo to tak je? A je to o šťastí? Môžeme to ovplyvniť? A prečo nakoniec aj tak každý skončí s tým, kým má? Moje meno je Beáta a som z webu Naplnený vzťah SK. Myslím si, že dnešné video alebo táto téma je veľmi potrebná a dôležitá. Asi ste si už uvedomili, že výber životného partnera je jedno z najdôležitejších rozhodnutí, ktoré v živote urobíme. Ja, podľa môjho skromného názoru, by som si dokonca dovolila tvrdiť, že je to najdôležitejšie rozhodnutie. Pretože sú to práve tí najbližší ľudia v našom okolí, ktorí sú možno dvaja, traja, ktorí nás najviac v živote ovplyvňujú. A partner je číslo jedna. To znamená, to, koho si zvolíme za životného partnera, ovplyvní dlhodobo kvalitu nášho života, naše prežívanie, ovplyvní trebárs to, ako odvážne budeme v tom, ako sa rozhodujeme ďalej v živote, pretože je to práve podpora partnera, alebo celkovo ten vplyv partnera, ktorý má taký obrovský vplyv na náš život. Čiže naozaj je to kľúčové a dôležité rozhodnutie, ktoré v živote urobíme. Teraz, ako si vlastne toho partnera vyberáme? Psychológovia tvrdia, a ja s tým teda 100% súhlasím, že výber partnera je podvedomá záležitosť. Ja si myslím, že sa na tom zhodneme, pretože myslím si, že žiadna z nás by dobrovoľne nevstúpila do vzťahu s niekým, z koho by sa potom vyklul niekto, kto nám ubližuje alebo koho vo svojom živote nechceme. Nikto, keby sa to dalo tak predvídať, by vedome takéto rozhodnutie neurobil, pretože samozrejme nikto si na tej vedomej úrovni nechce ublížiť. Keď ale do hry vstupuje naše podvedomie, tak to je potom úplne iný príbeh. Naše podvedomie je tá časť nás samých, o ktorej si, ako to už z názvu vypovedá, nie sme vedomé. Problém s podvedomím je taký, že ho nedokážeme kontrolovať ani ovládať, ale ono ovláda náš život a robí naše rozhodnutia až dokým my si vlastne nezvedomíme veci, ktoré sú ukryté v podvedomí. Čiže podvedomie naozaj určuje to, kto nás priťahuje. Prečo nás priťahuje tento muž, ktorý má očividne problémy rôzneho charakteru, napríklad emočné problémy, je emočne chladný, je nedostupný, je násilný, ale nás priťahuje. A prečo nás nepriťahuje tento, ktorý je zdravý, normálny, láskavý? Od toho nemáme záujem, lebo my chceme tohto. To práve súvisí s našim podvedomím. Všetko toto, aký výber partnera nakoniec urobíme, súvisí s našim detstvom. Práve do 7 rokov nášho života sa kreuje v nás všetko potrebné ohľadne našich emócií, našich programov, našich vzorcov. Dieťa do 7 rokov svojho života je veľmi krehké a zraniteľné a preto ono nasáva do seba všetko ako taká špongia. To znamená, preberá absolútne všetko. Preberá strachy rodičov a to sa pochopiteľne začína už v maternici. Preberá strachy matky, potom neskôr strachy otca, preberá programy rodinné, vzorce správania. A práve do 7 rokov sa dieťa učí o tom, čo je láska. Do 7 rokov dieťa nadobudne jasnú predstavu o tom, čo znamená byť milovaný a čo musí urobiť preto, aby bolo milované. To znamená, že učí sa o tom, čo je neha, učí sa o tom, že či
dostáva, alebo či láska znamená bezpodmienečné prijatie. Učí sa o tom, či musí niečo pre to urobiť, aby lásku dostalo, pretože mnohé deti musia poslúchať, aby dostali lásku. Mnohé deti sa naučia to, že láska bolí. Mnohé deti sa naučia to, že keď poslúchajú na slovo, tak práve vtedy ich maminka alebo ocko majú radi, alebo ich majú radšej. A mnohé deti sa naučia aj to, že lásky nie sú hodné. Toto je to, čo si dieťa podvedome zapamätá, uloží do podvedomia do svojho 7. roku života a potom celý život odkrýva zákutia svojho podvedomia. Čiže, keď sa vrátim k tomu, ako to teda je, alebo ako to funguje, potom toto malé dieťa vyrastie na veľkú ženu a má problém so vzťahmi. Priťahuje, alebo je priťahovaná k mužom, ktorí sú trebárs tyrani, ktorí sú násilnícky. A deje sa to práve z toho dôvodu, pretože táto žena, keď bola malá, tak sa naučila, že láska bolí, alebo láska je násilie, pretože napríklad jeden z mnohých scenárov môže byť ten, že bola bitá ako malá. A toto je práve typ lásky, na ktorý je ona zvyknutá a preto je to tá láska, ku ktorej je priťahovaná. Čiže ona, keď vyrastie, priťahuje partnerov, ktorí majú sklony k násiliu. Toto si ona neuvedomuje na vedomej úrovni, iba vie, že samozrejme trpí, cíti sa samozrejme veľmi zle, ale na druhej strane je to jej program podvedomí, ktorý ju pritiahol k tomu, aby zažívala to, na čo je zvyknutá. Lebo v konečnom dôsledku my všetci, keď vyrastieme, zažívame to, na čo sme energeticky zvyknutí. Keby ona nemala vo svojom podvedomí a energii túto skúsenosť alebo takýto program toho, že láska bolí, tak by takéhoto partnera nepritiahla. Garantujem vám, ak by sme takúto ženu postavili do miestnosti, kde je 9 mužov, ktorí nemajú násilné sklony alebo takéto problémy a potom je tam jeden, ktorý je práve násilník, tak ju by priťahoval práve tento muž. A bolo by to práve z toho dôvodu, že sa jednoducho energeticky stretli a ona s ním má zažívať to, na čo je zvyknutá. Samozrejme, nikdy nie je nič stratené a preto ja vždy radím ženám, ktoré majú v sebe rôzne detské zranenia, traumy a ktoré vedia, že alebo sú si už natoľko vedomé, že majú takýto problém alebo veci pochádzajú z detstva, aby skúsili ísť na rande s mužom, ktorý ich možno nepriťahuje nejako prvoplánovo alebo není tam tá atraktivita, ktorá by bola zrejmá z jej pohľadu hneď. Nech skúsi ísť na rande s niekým, s kým by obyčajne neišla. Vtedy to môže práve výjsť, pretože ak by išla s tým, teda s tou energiou alebo po tej energii, na akú je zvyknutá, pritom ona sama je ešte ranená ako dieťa, tak by pritiahla takého partnera ako vždy, lebo ono sa to vždy opakuje, dokiaľ tá žena neurobí v sebe nejaké zmeny. Ale ak skúsi ísť na rande s niekým, s kým by obyčajne nešla, tak z toho muža sa môže práve vykľuť pre ňu skvelý chlapík. Ešte lepšie by ale tá žena urobila, ak by sa začala zaoberať sama sebou a liečiť samu seba práve tieto zranenia, ranenia, aby odpúšťala svojim rodičom a liečila si to, čo sa jej stalo. Potom príde k energetickej zmene a ona už jednoducho nebude priťahovaná a ani nebude priťahovať mužov, ktorí sú trebárs, ako som opísala v našom príklade, násilníci. Pretože sa to zmenilo a ak sa ona vylieči a dostane samu seba, povedzme, do emočnejšie, zdravšieho stavu, tak ona začne priťahovať mužov, ktorí sú na tom emočne lepšie. A samozrejme, toto sa dá aplikovať na akýkoľvek typ muža alebo problém muža, s ktorým my ako ženy zápasíme. Keď priťahujete mužov, ktorí sú jednoducho emočne nedostupní, tak je to zase len váš problém, ktorý máte v sebe.
a ktorý musíte riešiť, alebo keď žena priťahuje mužov, ktorí sú zadaní. To je typický príklad toho, kedy žena sama nie je pripravená na reálny, skutočný vzťah a vtedy práve priťahuje mužov, ktorí sú zadaní, pretože ona nie je 100% pripravená na reálny vzťah a zase to len vyplýva z toho detstva. Verím, že vás toto video zaujalo, ak áno, budem rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanála. Ak chcete, skúste navštíviť môj web naplnenývzťah.sk, kde mám veľa vecí zadarmo, ako napríklad moje blogy, alebo moje ďalšie videá, alebo takisto veci, ktoré by vás mohli zaujímať. Mám tam online test, ktorý si môžete urobiť. Je to všetko pre vás dostupné a ja sa budem o týždeň tešiť s ďalším videom.